Otváram týmto 12. ročník podujatia Deň župných škôl. Druhýkrát sme už v nákupnom centre Borimol a chcem poďakovať aj prevádzkovateľom Borimol, pretože sme dostali za veľmi výhodný podmienok tento priestor. Myslím, že sme sa tu celkom udomacnili a je to tu naozaj dobre. Som príjemne prekvapený z toho, koľko z vás sa zúčastnili. Štatistika hovorí, že je tu 48 z našich 54 stredných škôl. Takže Bratislavský samosprávny kraj je najväčším zriaďovateľom stredných škôl v regióne a máme dohromady 54 stredných škôl, 2 jazykové školy a 1 internát. Chceme, aby stredné školy boli aj gymnázia, aj odborné školy čo najkvalitnejšie, aby mali moderné vybavenie. Robíme komplexnú rekonštrukciu centier odborného vzdelávania a prípravy a chceme, aby ste vy, absolventi, a budúci žiaci na našich školách boli perfektne pripravení na trh práce. Mňa najviac zaujíma, aby ste boli šťastní v škole, na ktorú chodíte, aby ste boli šťastní v povolaní, ktoré budete potom vykonávať a na ktoré vás naša škola, dúfajme, čo najlepšie pripraví. Školstvo je pre nás ako pre Bratislavský samosprávny kraj naozaj prioritou. Snažíme sa investovať jednak do budov škôl, ale takisto do inovácie vzdelávacích programov, podporujeme participáciu mladých ľudí a snažíme sa ukázať učiteľom, že nám na nich záleží a že si zaslúžia lepšie podmienky. Ja chcem povedať, že záujem o stredné školy v Bratislavskom kraji rastie a nie je to len tým, že pribúda obyvateľstvo, je to aj tým, že sme sa pozviechali a dokážeme konkurovať aj súkromným školám, aj cirkevným školám. Dneska sú bratislavské stredné školy župné naozaj na piedestáli, je o ne veľký záujem. Len porovnanie roka 2022 a 2021 hovorí, že záujem o naše školy vzrastol až o 20%. To znamená, že veľa rodičov, veľa žiakov sa rozhodlo, že župná stredná škola je to najlepšie, čo môžu mať. Som rád, že toto podujatie sa koná každý rok. Je teda nielen pre vás, školákov, aby ste sa odprezentovali, je aj pre decká a pre rodičov 8-akov, 9-akov, ktorí si teraz vyberajú strednú školu. Aj vďaka tomu, že si ho budú môcť prakticky ohmatať vlastnými rukami dnes, tak sa možno rozhodnú práve pre tú vašu školu. Takže využite možnosť, porozprávajte sa so súčasnými žiakmi, porozprávajte sa s učiteľmi. Toto je priestor pre vás, aby ste si ohmatali naše stredné školy a ja dúfam, že si vyberiete tie najlepšie. Som veľmi rád, že vidím v obecenstve mnohých učiteľov, mnohých riaditeľov našich škôl a dovoľte, aby som vás všetkých pozdravil a ešte raz deklaroval dnešné podujatie za otvorené. Krásny deň všetkým.